Podujatie spája milovníkov spevackého umenia a dáva nové šance najmä mladým ľuďom. Takto vníma i podpredsednička organizačného výboru Elena Dadíková. Tento festival patrí k takým klenotom kultúry v našom meste, pretože jeho snahou a cieľom je vlastne udržiavať tradíciu v zborovom speve, ktorú tu niekedy začiatkom minulého storočia začali ľudia pred nami. Potom výrazne rozvinul profesor Emil Liebenberger. No a samozrejme sa nadväzovalo na tvorbu hudobného skladateľa Prievidžana Ladislava Stančeka. Takým vrcholom je účasť nášho najlepšieho mužského speváckeho zboru, ktorý predstavuje zbor slovenských učiteľov s pánom docentom Sedlickým, ktorý je zároveň aj umeleckým riaditeľom nášho festivalu tento rok. Pamätníkom tohto podujatia je dirigentka Nežka Balušinská. Môžem iba v superlatívoch hovoriť, pretože naozaj aj organizácia, aj výber tých zborov z roka na rok mal stúpajúcu tendenciu. Naozaj hlásili sa na zbory aj zo zahraničia. Vyrastlo naozaj niekoľko výborných aj speváčiek. Alfons Poliak bol jeden zo spoluzakladateľov tohto festivalu. Spomínam si, ako sme začínali. Bolo to viac menej na kolene. Najskôr to bol 0. ročník, ktorý sme ani nepovažovali, že by to mohlo prerásť až do takýchto rozmerov a že to prežije alebo dospeje až do 12. ročníka. Keď počítame, že to je každý druhý rok, tak toto vlastne už deje 26 rokov tento festival. Mali sme tu osobnosti ako doktor Štefán Klimo, ktorý bol umelecký vedúci, pani profesorka Michalová, profesor Felix, dnes docent Sedlický. Takže je to príjemné spomínanie. Ako ich to posunulo do toho života aj umeleckého možno? Veľa z týchto zboristov sa dnes hudbou živí. Oda na radosť a potlesk dali vlastne bodku za týmto festivalom Prievidza spieva. No a oslavujem pána docenta Sedlického. Ako ste spokojní? Práve aj tá oda na radosť, ktorá zaznela, tak sme aj s kolegyňami zhodnotili, že aké je úžasné, keď tých 200 ľudí sa spojí s orchestrom, kde vidíte hrať riaditeľa základnej umeleckej školy vedľa svojho žiaka. Prievidza má obrovskú tradíciu v zborovom speve. V nedávnej minulosti to bola meka detského zborového spevu. Je to svojím spôsobom aj inšpirácia. Všade, kde vidíme deti robiť niečo iné, ako sedieť za počítačom a hrať sa s mobilom, ale že vytvárajú nejaké estetické hodnoty v krásnych priestoroch kolektívne spolu, tak si myslím, že to je inšpirácia aj pre tie samotné deti. No a nehovorím o tých ľuďoch, čo tam sedia a počúvajú ten koncert. Alena Hejlová, detský pěvecký sbor Zvonky, základní umělecká škola Mnichovo Hradiště. Ladislav Hejl. Podujatie sa skončilo. Ako ho vnímate vy ako hostia z Českej republiky? Moc se nám tady líbilo. Příjemná atmosféra, nadšený pořadatelský tým a myslím si, že všechno klaplo, jak mělo. A nemluvím jenom za sebe, ale i za děti, ty jsou úplně nadšený. Je to aj nejaký posun dopredu v tom vašom umeleckom raste? No, já doufám, že jo, protože děti zase viděli něco, co jsme ještě nedělali. Takže si z toho snad vemu mustr, tedy vzor a máme už vymyšlený, že si půjčíme od někoho noty, že nám půjčej dá, takže uděláme zase něco dalšího. Ten zborový spev vás nejako spája. Vlastně aj vy ste takou inšpiráciou. Nevím, jestli jsme inspirací, každopádně se o to snažíme, protože děláme věci, které děti baví a tady zase slyší něco jiného, tak doufejme, že inspirací jsme. Čo znamená spev v tom vašom živote? Posúva vás to nejako aj možno dopredu? Tak já zpívám ráda, jako mě to prostě baví. Mně se to tady velmi moc líbilo, velmi mě to překvapilo, celá tahle akce a líbilo se mi tady, jak tady bylo hodně sborů a jak všichni spolupracovali na konci.